je mi z toho normálne zle. Good morning, akorát som vstala a toto je presne ako vyzerám, keď vstanem so samoopalovakom a teda z Heatless Curls, s tým, že teda idem si to dať dole a ukážem vám výsledok aj ako vyzerá moja tvár po umytí a takisto vám ukážem Heatless Curls. Som zvedavá, že či sa mi vydarili, čo snáď, pretože sa na ne fakt, že spolieham. A chcela som vám vlastne ukázať mňa z diaľky. To vyzerá ešte horšie ako zblízka. Každopádne toto bol môj outfit na dnešný spánok. A toto tričko vlastne som rozprala asi minulý týždeň a spravili sa mi na ňom flaky z práčky, takže som si povedala, že ho budem využívať len na tieto účely, keď si budem dávať samopalovák. Takto mi vyšli dnešné Heatless Curls, podľa mňa vyzerajú dosť cute. Takisto finálny look po samoopalovaku na mojej tvári. Podľa mňa mi to vyšlo dneska fakt dobre, som za to fakt rada, pretože som sa na to neskutočne spoliehala. Na končeky bláskou si dávam olejček, ja používam tento od Kerastase, Gloss Absolu, alebo teda aj ten od Gissu, ja ich mám obidva rada, aj keď s tým Gissu prichádzajú mnohé negatívne recenzie, že vraj masti, alebo teda, že sa vám vylieva z tej flaštičky, čo úplne chápem, pretože mne sa to stáva s tým ich Gissu Lip Oil, čo je fakt nepríjemné, keď to mám hlavne v kabelke a vyleje sa mi to. Ale teda mne sa to s olejčekom nestáva len skrze toho, že ho mám stále postavený na poličke a neprenášam si ho. Takže asi toľko k tomu. A idem si dať spray. Tuto ho mám položený. Používam tento od L'Oreal Professional Infinium Pure. Neviem, že či je to najlepší spray. Absolútne vám neviem povedať. Nie je asi jedno, aký spray používam, len aby to držalo. Konečne moje vlasy vyzerajú ako tak na pohľad zdravo. Moje vlasy sú teraz v tom najhoršom stave za posledných 5 rokov, pretože ja si za posledných 9 mesiacov neustále robím taký ten môj účes fake blowout look, ktorý pravdepodobne na mne dosť často poslednú dobu vidíte, pretože som sa na ňom ako tak stala závislá a bez neho už som ako keby nešla von, takže som používala žehličku aj 4 krát do týždňa. Moje vlasy mi proste za to teraz neďakujú a povedala som si, že idem späť odkiaľ som prišla. Vlastne ja som si pred rokom robila neustále Heatless Curls, minimálne som používala žehličku a moje vlasy vyzerali o mnoho zdravšie ako teraz, takže som si povedala, že budem sa snažiť nechať si vlasy uschnúť naturálne a hlavne aj teraz začína byť teplo, takže už to nebude až také kritické ako cez zimu, kedy si musíte vlastne tie vlasy takže poriadne vyfenovať predtým, ako pôjdete von, takže som si povedala, že jednoducho nebudem si ich fenovať až tak veľmi, lebo ja si ich fenujem každý druhý deň a 4 krát do týždňa teda používam tú žehličku, takže som si povedala, že žehličku použijem možno fakt, že raz, 2 krát do mesiaca a inak si budem robiť len Heatless Curls, pretože sa chcem vrátiť ku svojim zdravým vlasom a jednoducho som si povedala, že koniec. Tak ja som si znova začala organizovať, alebo skôr povedané triediť túto skrinku. Ja sa snažím aspoň raz alebo 2 krát do mesiaca vytriediť nejaké produkty a posunúť ich ďalej, pretože mi tu len sedia. A keďže mám jedno telo a jednu tvár, tak som není schopná toľko produktov proste využiť. A myslím si, že moji blízky sa z toho veľmi vždy potešia. Takže idem si to vytriediť a ukážem vám, čo som si nechala a čo teda posúvam ďalej. A mne sa k tomuto nedá nevyjadriť a chcela by som sa k tomu vyjadriť viac. Nikdy sa neporovnávajte s ostatnými influencerkami alebo teda so mnou, pretože 80% z toho, čo všetko mám, ja osobne som dostala buď v PR balíčkoch, alebo teda som to mala na spoluprácu. A s tým, že jasné, že nehovorím, že som si teraz nikdy nič nekúpila a že ma neteší si niečo kúpiť. Práve, že to by som bola najväčšia klamárka tohto sveta, keby som povedala, že nie. Ale ja chcem len jedno a to je, aby ste sa nikdy neporovnávali
porovnávali so mnou na mojich sociálnych sieťach. A verte mi, že kedysi som z tohto nemala nič a pre mňa New Yorker bol ako Louis Vuitton. Ale ja som teda vždy verila, že budem môcť žiť život, ktorý proste chcem žiť. Vedela som, že budem mať viac, že budem požehnaná. A verte mi, že ak máte vieru, čo je len ako horčičné zrnko, tak Boh požehná aj vás. A ja viem, že v tomto bode som sa ešte vlastne nevyjadrila o detskom domove a teda ešte toho veľa neviete. Ja sa namalujem, sadnem do kresla, spravím si kávu a porozprávame sa o tom. Ale chcela som povedať, že my keď sme boli malí, my sme nemali pomaly čo jesť. A my sme niekedy varili na sviečkach, keďže nás vypli z elektriny a obliekala nás väčšinou charita, alebo som mala o 2 čísla menšie topánky na sebe. Že ja som vám vlastne týmto chcela len povedať, že buďte vďační za všetko, čo máte, aj keď máte toho málo, alebo aktuálne nemáte nič a nikdy, ale že nikdy nezavíte druhým, ale namiesto toho im prajte, pretože ak ty praješ, tak tebe bude dopriaté. Ja idem akurát na svoju dennú prechádzku s tým, že sa chcem takisto zastaviť v parku, keďže je nádherné počasie, ale chcela som vám teda v rýchlosti dať iba outfit details. Táto mikinka je z Lululemon s tým, že som ju kupovala asi 2 roky dozadu a bola to ich virálna tenisová kolekcia. A potom tu máme leginky a tie sú z My Protein a topanočky sú Salomon. Akurát som si dokončila make-up a hovorím si, že čo by to bol za vlog, keby vám neukážem svoje obľúbené lip combo at the moment. Mám ceruskou od Makeup Forever v odtieni Endless Cacao, s tým, že ja sa snažím ísť po mojej naturálnej línii pery a následne si teda tú drsnú líniu takto prstom vyblendujem do stratená a to isté opakujem aj na spodnej časti pery. Podľa mňa je veľmi dôležité si tú ceruzku takto blendovať tým prstom, aby sme nevyzerali ako takí klauni. Následne si beriem štetec, s ktorým som si robila make-up. Teraz si len takto s tým štetcom poťapkám tie pery, pretože chcem docieliť taký ten korektorový efekt na perách. Znova sa vraciam s tou istou ceruzkou od Makeup Forever Endless Cacao. Teraz si tuto na hornej časti pery kreslím také M-ko. A následne znova blendujem do stratená. Presne takto to má vyzerať. Následne použijem tento produkt od Morphe. Neviem presne, ako sa to volá, ale je to taký rúž v tyčinke. A tento je v odtieni Ballet. S tým, že tento produkt si nanesiem len do stredu pery. A znova tým prstom blendujem. Mne sa nejakou záhadou vypol mobil, ale teda zakončila som to týmto balzamom od Too Faced v odtieni Original. Musím byť k vám úprimná, ale toto není úplne že najviac comfy vec pre mňa. Ja na dennej báze nehovorím ľuďom svoj príbeh a môžem spočítať na jednej ruke, koľkatým ľuďom som to za posledné roky povedala. Takisto, keď som bola v detskom domove, tak som si vyberala ľudí, ktorým to poviem, ktorí to teda o mne ešte vtedy nevedeli. Pretože som sa veľakrát stretávala s tým, že ma za to ľudia ľutovali a mne sa to nikdy nepáčilo, pretože ja som vedela, že tam niekde vonku sú ľudia, ktorí majú o mnoho smutnejší príbeh ako ja. Sú tam deti, ktoré síce žijú doma a na oko to vyzerá, že pochádzajú z milujúcej, fungujúcej rodiny, ale za zatvorenými dverami ich teda rodičia fyzicky alebo emočne týrajú. Len nikto to o nich nevie, pretože to doslova nemajú napísané na čele alebo sa teda o tom neradi zdieľajú s ostatnými. Takže ja sa riadím celý môj život pravidlom, že nesúď knihu podľa obalu, pretože nikdy nevieš, kto si čím prešiel alebo kto si čím prechádza len na to, aby tu dnes bol. To vlastne možno nadväzuje aj na to, že prečo som vám to ja vlastne nepovedala skôr. Ja som vám to nepovedala skôr nie kvôli tomu, že som sa hanbila za to, že som z detského domova, ale len kvôli tomu, že môj celý život počas toho, ako som bola v detskom domove, tak mi bol akýkoľvek úspech pripisovaný k tomu, že som z detského domova a že sa nado mňou niekto zľutoval. Ja som si teda chcela len dokázať, že sa títo ľudia mýlili a že moja identita nie je v tom, že som z detského domova. A preto sa veľmi teším z toho, že to konečne viete a že som vám to konečne mohla povedať a že za všetkými tými aestetickými videami budete možno vidieť niečo viac. Budete vedieť, že čo všetko som si vlastne prežila preto, aby som žila tento život. Prečo mám vlastne ja potrebu vám povedať o svojom životnom príbehu, pretože ja si myslím, že we are besties, ale podľa mňa by sme nemohli byť najlepšími kamarátkami, keby sme o sebe nevedeli aj tie najtajnejšie veci. A ja pevne verím, že môžem s týmto môjim príbehom niekomu pomôcť a že vám dokážem, že v akejkoľvek situácii sa nachádzate, tak
tak stále z nej môžete výjsť ako víťaz. Period. Ja si idem spraviť kávičku, pretože chcem mať fakt taký ten pocit, že tu spolu sedíme, pijeme si kávičku a ja vám pritom rozprávam svoj životný príbeh. Takže mi dajte sekundu a hneď som naspäť. Ja asi na začiatok začnem hneď tým, že prečo sme sa vlastne my do toho detského domova dostali. Ja nebudem hovoriť konkrétne situácie, jediné čo poviem je, že u nás v rodine bol alkoholizmus, fyzické týranie a finančné problémy. Mama to počase prestala s 5 deťmi na krku dávať, keďže môj otec nás opustil už keď som mala 3 roky a jedine koho si nechal bol môj najstarší brat. S tým, že mame na nás neprispieval ani cent. Ako som už hovorila, veľakrát sme doslova nemali čo jesť, vypli nás elektriny, keďže mama nezaplatila nájom a obliekala nás charita. Takže moja mama sa na pokraji svojich síl rozhodla nás dať do detského domova, pretože to bolo vtedy to najlepšie riešenie, ktoré mohla urobiť. A hneď na začiatok by som veľmi rada povedala, že moja mama je presný úkaz toho, že keď sa chce človek zmeniť, tak sa zmení. Aj skrze to všetko, čo sa jej v živote stalo, pretože nie len my sme deti našich rodičov, ale veľakrát zabudáme, že aj oni sú deti ich rodičov. A takisto tento život žijú poprvýkrát. A to týmto si nechcem zastávať ani jeden z ich skutkov, pretože my sme boli malé bezbrané deti, ale na druhej strane je to niečo na zamyslenie sa aj pre mnohých z vás. Takže asi toľko k mojim rodičom. Ja som na moju mamu veľmi hrdá a som jej vďačná, či za život, alebo teda aj za to, že nás do toho detského domova dala. Pretože ja vám úprimne hovorím, že ja neviem, kde by som teraz bola, keby som do toho detského domova nešla. A nie vždy som mala takúto vďaku voči nej a veľmi, ale že veľmi dlho som sa na svojich rodičov hnevala a nevedela som im odpustiť. Až jedného dňa som si uvedomila, že Maria, ak ty svojim rodičom neodpustíš, tak ty zomrieš. Nie, nebolo to jednoduché im odpustiť, ale ja som vedela, že ja si zaslúžim žiť dobrý život. A ak im neodpustím, tak ho žiť nebudem, pretože budem držať v sebe tú nenávisť. Ako môžeš žiť nakoniec dobrý život, keď v srdci doslova niekoho nenávidíš? Moja mama síce si môže pozrieť toto video, ale nebude ho počuť, pretože moja mama nepočuje, ale prijala by som si, aby si raz uvedomila, že čokoľvek urobila vo svojej minulosti, nedefinuje to, kým je dnes a tým pádom by vedela, že už sa kvôli tomu nemusí trápiť. Poďme sa teda vrátiť do roku 2011, kedy som prišla do detského domova, takisto s mojimi 3 súrodencami, s 2 mladšími bratmi a so staršou sestrou. Aby som to tu ujasnila, my sme 6 súrodenci, ale teda do detského domova sme išli len 4, pretože najstarší brat, ako som už hovorila, bol u otca a moja najstaršia sestra Veronika, ktorá už mala po 18 do detského domova nemohla ísť. A toto už asi viete, ale Veronika pred 5 rokmi odišla do neba a ja si úprimne myslím, že keby nie Veroniky v ten čas, tak my sme v detskom domove o mnoho skôr. Ona sa doslova pre nás obetovala, starala sa o nás, chodila kvôli nám do práce a takisto kvôli nám prerušila štúdium. Bola doslova ako naša druhá mamina a za to, kým som dnes, jej patrí veľká vďaka. My keď sme prišli do toho detského domova v roku 2011, tak ja som si myslela, že my tam budeme tak maximálne 3 mesiace a potom si po nás znova mama príde. Ale nebolo to tak, keďže nakoniec som bola v detskom domove od roku 2011 do roku 2020. Čo keď si tak uvedomíte, tak nie je až tak ďaleko dozadu. V roku 2013, keď moja staršia sestra z domova odišla, keďže už bola plnoletá, tak som si vlastne uvedomila, že my v tom detskom domove ostávame. Ja som v tú dobu už stratila aj nádej v to, že pôjdeme domov a takisto už to nebol môj sen sa vrátiť. Takže doteraz si pamätám, ako som sedela a predstavila som si také 2 cesty. Tá jedna cesta bola taká tá úzka cesta, po ktorej išlo pár domovákov. Táto cesta bola ťažšia, ale viedla teda ku šťastnému a úspešnému životu. Potom som si predstavila druhú cestu, ktorá bola širšia, bola ľahšia a po nej išlo teda veľmi veľa domovákov a táto cesta vlastne viedla k nešťastnému životu a teda k životu, kedy domováci opakujú chyby svojich rodičov. A ja som si tak uvedomila, že ja mám na výber teraz vzlietnúť alebo teda padnúť. A vybrala som si teda tú užšiu cestu a povedala som si, že ja si zaslúžim to, že budem žiť raz dobrý život. Mňa vždy napríklad motivovala negatívna motivácia. V roku 2014 ma vedenie detského domova zavolalo na koberec, keďže mi chceli niečo dohovárať. A na konci tejto konverzácie mi jedna pani povedala, nebudem tu menovať túto pani, pretože im tu nechcem robiť problémy, ale povedala mi, Maja, ty dopadneš presne takisto ako a vymenovala 2 rodinných príslušníkov, ktorí teda nežili životom, ktorým by som ja chcela žiť.
A mňa sa to tak veľmi dotklo, že ja som vstala, pozrela som sa jej naspäť do očí a povedala som jej, že tak sa pozerajte a odišla som. Takže kedykoľvek som sa chcela vzdať, alebo teda som si chcela vybrať tú jednoduchšiu cestu, tak som si spomenula na túto situáciu a vždy som si povedala, že ja jej nedám dôvod na to, aby ona mala pravdu. V roku 2016 si nás jedna rodina zobrala do opatery s tým, že ja som sa po mesiaci vrátila naspäť do detského domova, ale bez bratov. Takže nasledujúce 4 roky som v detskom domove bola sama a vtedy som si vlastne uvedomila, aké je to fakt byť bez rodiny. Keďže my s bratmi sme boli ako taká nerozlučiteľná trojka a vlastne vtedy som si uvedomila, že sa musím naučiť byť sama, aj keď už od malička som mala ten problém byť sama. Vždy som si myslela, že byť sama znamená byť osamelá. Ale teda akokoľvek som sa snažila to zmeniť, tak sa mi to nikdy nedarilo. Ja som bola na tom až tak zle v tomto bode, že ja som vyhľadávala neustále spoločnosť druhých a mne bolo úplne jedno, aká je toxická tá spoločnosť, čím je ubližované, ale mne bolo lepšie s nimi, ako teda bez nich. Ja som celý čas od svojich 11 rokov trpela nočnými morami a teda nedokázala som spať bez toho, aby som nevidela čo je len malé svetlo, alebo som teda nepočula, že je niekto pri mne. Ja som sa väčšinou počas toho, ako som zaspávala, potila od strachu a toto teda vychádza z traum, ktoré som prežila, keď som bola malá. Takže dovtedy, dokým chalani boli so mnou v detskom domove, tak som vedela, že sú tam a že kedykoľvek budem mať tento stav, že mi bude až vyskakovať srdce z hrudníka od strachu, tak kedykoľvek teda si môžem ísť k ním lahnúť do postele. Ale ako náhle tam teda neboli, tak som mala taký ten pocit, že ma nemá kto ochrániť, aj keď moji bratia majú o 5 až 4 roky menej. Ja som sa až tak veľmi bala zaspávania, že ja som sa počas dňa bala o to, že už prichádza večer. Takisto som mala teda problém s tým, že ja som sa vždy chcela zapáčiť druhým a vždy som teda vykonávala taký väčší výkon len na to, aby ma niekto mal rád, pretože ja som si úprimne myslela, že ja nie som absolútne hodná žiadnej lásky, ale vďaka Bohu ničím z tohto dneska netrpím a som z toho oslobodená. Ja som vždy vedela, že pre Boha nič nie je nemožné a že aj z tohto ma on dokáže vyslobodiť, pretože Boh je dobrý. Ja vlastne ani neviem, čo viac by som vám vedela o detskom domove povedať. Podľa mňa by bolo o mnoho lepšie, že keby vás niečo zaujíma, tak mi kľudne napíšte správu alebo teda sa ma niečo spýtajte v komentári a ja vám následne na to na budúce odpoviem. Ja som vám veľmi, ale veľmi vďačná za to, že ma sledujete, za to, kým som a nie za to, kým som vlastne bola. Čo sa netočia, vám poviem tak. Povedz televízii, čo ideš robiť? Treba pripraviť. To vidím, ale že čo z toho bude? Ďakujem za rozhovor. No dobre, tak ešte raz. Ja milujem ten pocit, keď si večer dám sprchu a odmalujem sa a úplne som sa nezamyslela nad tým, že už dlho sme si spolu nespravili skincare. Ja sa vždy snažím robiť si double cleansing. Najprv použijem tento Clinique Zero odličovací balzám a následne použijem La Roche-Posay odličovací gel. Na utretie tváre vždy použijem čistý utieračik alebo obyčajné vatové tampóny a následne Road Mist, čo je jednoznačne jeden z mojich obľúbených produktov od Road. A ak máte problémy s akné, tak toto niacinamid serum od The Ordinary je Chef's Kiss a tento Veleda krém úplne milujem, keďže je ľahký na pleti, no zároveň krásne tú pleť hydratuje a nakoniec už len Road Lip Treatment a ja idem spať. Good night! Hello, yeah. Ja som si teraz uvedomila, že táto lampa vyzerá úplne ako nejaký klobučík. Cute! Každopádne, ja mám dneska veľa toho na pláne. Akurát som dokončila aj ten vlog, že moja rutina kedysi a moja rutina teraz. A ešte mám toho veľa na pláne, musím si ísť po balíček. Dnes je posledný deň, kedy si ho môžem vybrať. Musím ísť niečo vybaviť, chcem ísť do Trnavy a následne chcem ísť na nejakú takú dlhšiu prechádzku, pretože posledné dni som bola skoro stále len doma a pracovala som na tomto videu a jednoducho nemala som ani ako keby chuť ísť von, ale dneska som si povedala, že pre moje mentálne zdravie je najlepšie jednoducho z tohto apartmánu odísť. Ale čo sa mi neľúbi je to, že je nejako mračno. Sa normálne zamračilo, takže snáď vyjde slnko, aby som teda mala peknú prechádzku. Inak včera som pozerala Ružu a takisto teda ten diel predtým. A ja som ten najväčší hejter slovenských reality shows.
Ja to pozerám napríklad len kvôli tomu, že Maria to chce pozerať, tak si to idem s ňou pozrieť, alebo teda keď ma kamaráti zavolajú k ním, tak si to pozriem. Ale ja to nedávam. Ja takto toxických ľudí by som normálne nedala. Ja keď vidím, čo sa tam deje, tak si úplne hovorím, že to je hrozné. To je hrozné. Ja nehovorím, že všetky baby sú tam také. Podľa mňa sú tam aj dobré baby, aj baby, ktoré tam majú pekné srdce. Ale teda niektoré, čo tam robia, to je jedno zlo. Ja tak vždy hovorím, že ty môžeš byť tá najkrajšia žena na svete. Môžeš mať krásne črty tváre, môžeš mať nádhernú postavu, úzky pás, krásne vlasy, krásny taký gombikový nožtek, ale ako náhle ty si zhnitý človek v srdci, tak pre mňa si ten najškarečší človek na svete. Som s tebou nechcela tráviť čas. No go tráviť čas s toxickými ľuďmi, ako sú títo. Takže som si vlastne včera len hovorila, že podľa mňa by si viacerí ľudia najprv mali dať dokopy vnútra a až potom teda tú vonkajšiu časť. Takže to som iba chcela povedať, že pozerám Rúžu a je mi z toho normálne zle. Na nechty. Ja som si myslela, že budem mať takú naturálnu éru a budem mať naturálne nechty, ale čo sa mi stalo je, že sa mi tuto odlomil necht skoro do polovice. Je vlastne zlomený až do mesa, takže sa o neho dosť bojím, takže si ho musím ísť dať niečím ako keby zaistiť a rozhodla som sa tým pádom, že si dám nejaké dlhé nechty. Ja viem, že som si mohla dať aj krátke a natugel, ale ja mám každý jeden necht v inej dĺžke. Toto je môj outfit, svetrík je z Jerv Avenue, kabelka sekáč za 38 €, najlepšia, nosím ju neustále. Tričko pod tým je z H&M, okuliare sa mi zdá, že Amazon. Rifle sú zo Zary a ja sa reálne hanbím, pretože oni sú tak roztrhané na spodku, pretože som si po nich chodila, že už by som ich nemala nosiť, ale keďže sú moje najobľúbenejšie, tak ich nosím. Idem si dať rýchlo parfém. Dávam si Carolinu Herreru blush, toto je moja signature vôňa a tuto som zabudla. A mixujem ju s Kylie Marshmallow s tým, že ju mám v takejto mini verzii, keďže je fakt, že sladká. A dám si len takto do streky a môžem ísť, pretože nechcem meškať. Keďže idem do nového salónu poprvýkrát a nechcem si spraviť hneď zlé očko, takže idem a berem vás so sebou. Čau. Môžem? Toto? Toto je mliečna. Tak to by som možno chcela. Skôr sme akože dať aj mliečnu, lebo ona bude mliečna, fakt, že mliečna. Taká až biela, nie? Taká do biela. Ale nebude to úplne biele. Bude. Bude? Ja ti verím. Myslím si, že si v tom mnoho lepšie ako ja. To určite vyzerať nebude, tak to. Dobre. Čo máš za make-up? Armani? Mala som bol hrozný. Ale ja to... Taký s čiernym vrchnákom som mala. Ale ja mám ten nový. Hej, Ten jak dobre vyzerá. Hej, wow, ďakujem. To minulé hovorila. Lebo som si hovorila dneskom, že ako sa mi zle vydaril make-up. Ne, vôbec. Veľmi dobre. Veľmi dobre. Hej. Nemáš mať taký baby face a tak úplne. A úplne zjednotený máš. Wow. Dobre to vyzerá. Penisto, presnáš? Tiež ozaj som. Tiež tou bielou takouto hej. Strašne dobre to je. Teraz všade som videla na každej storke všetkých, že je to strašne dobré. Hej, akože ja som si musela kúpiť 3. Lebo hovorím si, že však to bude vypredané. A ja len teda dúfam, že ste si tento vlog užili a páčil sa vám a ešte raz vám chcem poďakovať za to, že ste. Love you, bye bye.